Futbalový klub ŠK Sokol Starý Tekov pôsobí na futbalovej mape od roku 1934. Sme účastník 6. ligy Východ. Máme 3 mládežnícke mužstvá, ktoré pôsobia krajskej súťaži a okresnej súťaži. Naším cieľom je vlastných mládežníkov presunúť do A-mužstva, kde momentálne máme 25 hráčov a z toho 19 hráčov je z mládežníckych kategórií v Starom Tekove. V tíme dorastu máme 22 chlapcov. Darilo sa nám veľmi dobre v jesennej časti. Odohrali sme 15 zápasov, všetky sa nám podarilo vyhrať. Samozrejme, že snažíme sa im vytvárať podmienky v tíme, aby mali chuť trénovať. Tento rok sa chystáme na sústredenie do Radavy, ako každý rok. Do budúcna sa snažíme chlapcov pripraviť na to, aby boli pripravení hrať futbal v seniorskom tíme Starého Tekova. Žiacké družstvo sa nachádza na prvom mieste vo svojej kategórii, zatiaľ to naplňa moje očakávania. Som spokojný s tréningovým procesom, do ktorého sa mi hlásilo na začiatku zimnej prípravy 22 hráčov a som rád, že toto bude ďalej pokračovať. V našej prípravke sa nachádza 13 chlapcov. V tejto kategórii sa nesústreďujeme na výsledky, ale snažíme sa naučiť tie deti milovať ten futbal, tak ako ho milujeme my všetci. Veľmi ma teší veľký záujem chlapcov sa zdokonalovať a zúčastňovať na tréningoch. Svojpomocne sme si vybudovali šatňu žiakov, šatňu dorastencov, šatňu mužov. Chceli by sme vybudovať aj modernú posilovňu a rehabilitačnú miestnosť s podporou Fondu pre budúcnosť športu do dolnej časti budovy pre budúcnosť našich mladých hráčov.